Fakulta riadenia informatiky v Žiline ponúka špecifický smer prepojenie informatiky a manažmentu, ktorý je v dnešnej dobe naozaj veľmi žiadaný, pretože riadiť takýto tímy informatikov, alebo skôr by som povedal programátorov, je dosť náročné. Tu sa to na našej fakulte môžeme naučiť. Každý študent na našej fakulte, ktorý má zapísaný, dajme tomu, študijný program informatika, si môže zapísať akýkoľvek predmet aj z ostatných študijných programov. Tým pádom on si určuje tú svoju profiláciu a to svoje smerovanie, aj potom tú uplatniteľnosť v reálnej praxi. Tak ja študujem aplikovanú informatiku, zameranie hospodárska informatika, to znamená, že my sa snažíme aplikovať informatiku do ekonomiky. V rámci svojej disertačnej práci riešim aplikovanie umelých neurónových sietí a pokročilých štatistických metód pre predikovanie a prognozovanie budúcich cien finančných časových radov, ako sú nejaké akcie, menové kurzy a podobne. Je to veľmi zaujímavá oblasť a myslím, že má v dnešnej dobe veľký potenciál. Keďže inžinierské štúdium na Fakulte riadenia informatiky prebieha prostredníctvom projektovej výučby, každý jeden študent je zapojený do nejakého projektu. Okrem toho, že na tom projekte využijú poznatky zo svojho štúdia, majú priamo možnosť komunikovať s praxou, majú priamo možnosť sa dotknúť toho, ako to naozaj funguje a robia na niečom reálnom a sami sú aj týmto motivovaní. Motivácia je veľmi veľká, keď vidíme, že prídu manažeri z firiem a naše nápady po ukončení tohto predmetu sú aplikované do praxe. To mňa osobne veľmi motivovalo a dávalo mi to takú ako keby víziu do toho, že to, čo robím, má nejaký zmysel a viem, že sa v budúcnosti nestratím, keď niekoho moje nápady už teraz alebo moje riešenia zaujímu a dokážu vlastne predať. Skúsenosti s dnešnými študentami sú veľmi dobré. Absolventi dokážu veľmi rýchlo sa prispôsobiť a dajú s takou energiou do toho procesu, s takým driveom, kedy vlastne nám pomôžu zrealizovať, dá sa povedať, úplne novinky na trhu. U študentov sa snažíme vypestovať schopnosť práce v kolektíve, ktorý je interdisciplinárny. Geológ si nevie sám vyvinúť vlastný softvér, ale zase informatik nemá poznatky z geológie také, aby vedel sám navrhnúť softvér pre geológa. A snažíme sa, aby aj naši študenti, keď študujú, už do seba dostali ten prístup alebo ten spôsob práce, aby vedeli pracovať s inými odborníkmi z iných oblastí. Veľmi zaujímavý projekt bol vývoj ultrazvukového detektora parkovacieho miesta, ktorý sme robili spolu s katedrou technickej kybernetiky, kde nám pomohli vlastne navrhnúť toto zariadenie a študenti potom vytvorili softvér. Neskôr tí študenti u nás začali pracovať a ten softvér dotiahli tak, že sa tento produkt predáva už viac ako 8 rokov. Fakulta riadenia informatiky má podľa mňa veľmi veľkú škálu uplatnenia. Tak ja už teraz vidím, že množstvo vlastne mojich spolužiakov pracuje na výborných pozíciách. Celá naša spoločnosť je teraz informatizovaná. Dokonca keď len používame mikrovlnku, tak už aj tam je operačný systém. Takže treba prísť študovať informatiku, lebo myslím, že je to naozaj perspektívna oblasť štúdia.